To by bol dobrý challenge, že proste ideš do nejakého neznámeho mesta za kamarátom s tým, že proste, aby si spal niekde v teple, tak musíš nejakú babu spaliť, aby si u nej zostal. No. A videl som takých typkov na YouTube. Mhm. Ancient. A nie, oni Ancient sami bannú. Hej? No. Hej, to tiež pravda, nechajme tam ten Ancient, oni ho zabannú. Jak tak ho dáme v druhý krát? Nuke a... Oni isto dajú Ancient, Vertigo a... remaining. Waiting for opponent. Dobre, už niekto je hocičo, tak som rád. No, Ancient by som moc... Ancient by som nechcel, to by som tu z polovicu meču s vami nebol. Tu dvojka tam nie je. Ja tiež. Ale lepšie je dosť dvojka ako Ancient. Prehaňaj, Petrik. No. Môj počítač by prehaňať po tvoj. No, paráda. Uh-huh. Ich mena sa mi nepáčia. Majú tam moc azbuky. Veď, full lobby Rusu. Chcem sa aj zvýšťať? Ja si myslím, že hej, veď, ak tak aj tak prehrávame prvé kolo. 5 seconds remaining. No, pohoda. Úplný klídeček. No, aspoň tie dve kola by mohli padnúť. Ja potrebujem 11. No boha, to ani nedám, ani keby, vlastne, keby sme vyhrali, tak by som to dal. Ale to nevyhrám. Sa hrá na do 9, nie? Hej. Aj to je jedno. Vyhraš. Také čísla nebudeme ani ašpirovať na ne. Stačí nám vyhrať. Stačí nám tak 3 kola, realistické. My sme tu, že si poprebiehali vyhadiš, ak som tu mal po piči spal a som v piči už zrazu. Myslíte, že... Pome. Si za mnou v kone? Jasné. No to je kľud. Podol som taký. No kde sú, nebude čupa. Stakli bezce. Tento je zapatý. Ten, chápeš, to ja sa tu strema na nás mi nepomohol. Jeden žrodový z Bčka. Poďme B. Ktože ma to zapol? No, s týmito dvoma. Chrbty už ináš freestyle, nie? Tebe dupali chrbty niekto. Tiež tam ich dalo. To by Bčko mohlo byť čisté, že? Počkaj, ako ten trhá, ten čo ma zabil aj všetkých ostatných. On fakt iba jeden náboj použil? Sa mi zdá, že viackrát ťa trafil. Počkaj, ktože ma to zabil? 3 basa. Koľko až ten profil? Okej. Tak to je dosť zázrak, že sa netočí. Dávam mu rovno report. A ešte jeden len taký poistný. A vieš, že mám aj tretí, keby sa náhodou tie prvé dva nezarátali. A ešte štvrtý len tak, lebo chcem. Baražbe. Aha, no tak no dobre. No tak to vidím, že títo sú isto silveri, keď hrajú s touto zbranou. Prvýzor neuzrejovalo. Jasné. Však Digio je trash. Za pilárom bol. Dostal hit. On tu bol sám. To na šort. Ja nepozerám nič. Nemusíš pozerať, čo to tam máme na šort. No nejdem. Má smeť. Nadhera. Jeden má smeť. On je tu celý čas graffiti. Hej, ja som rád, že má smeť. Hej, sorry. Pekne, máš tam akáčko. Je to nájsť niekde. Vo vode. Kde vo vode? Ty si mal na akáčko, Peter, ty si aký bohatý. Hej, že? Koľko som z hadovi zobral? 65 v troch. Ty kokos, ten revolver jak bere, ja som im dal za 90 v jednom hite všetkým. Insane. Že čo ty z toho, keď potrebuješ ten ďalší? No to nevadí, ale však divaj sa, vy ste dvaja mali ten frak. Ja som mal assist a to posledná som zavraždil. Aj keby mal, ja neviem, 90, tak by som ho zabil.
Však to je jaká jeba ten revolver. Tu celý čas som normálne spal na tejto zbrani. To náš smukuje. Ešte. Nádhera, Peter, si popiči. Si najlepší hráč, aký som kedy hral. Ty si kedy hral? Jeden kone. Hej. Tak ešte to hečko. Jeden Bčko, Ačko je čisté. Dobre, bežím tam. A last? Dobre, náš má bombicu. Posledujem to to isté, no. Ako ten gnom ide. Gnomy, čo je to? Nie je to nejaký operačný systém? Gnom? Niečo ako, to je ako pod Linuxom. Ja ďakujem, Linus ma toľko odnoží, že aj keby sa niektorý volal tvoja mamka, tak by som nebol prekvapený. Však môže, keď si nejaký vytvoríš. No. Poja chlap, Verislav. Bečko? Jeden vyššie oni, čo? Aspoň to tak sa tvárilo. On sa vráti. Dobre, nevráti sa. Jeden. Má bombu. Jedno HP mal by mať, dostal strašné hity. Ten to tu uhral normálne na vajca a vyšlo mu to. Kalach tam máš, Peter. Som nevidel, ale bolo to popiči isto. Bolo. Celkom. Popravde. Chrbty, chrbty. S konom? Neviem. Či party? Neviem, ja som si to nevšimol. Party. Dosaj to, ak chceš. Prešiel. Ty to odpoleneš, Petrik, ja ti verím. Na horšom mieste si vyjde mohol, ale skúsil si. To zatiaľ ako... Skoro sme mali tri kola? Tu ide na dočakávanie. Nechcem to zakriknúť, ale netrefajú až tak. Veď, nech sa ti darí, Ferislav, nech sa ti darí. Čiže to nepôjde zo zadu umieram, alebo taký dačo. Však val. Ja idem vybehnú short. OK, tak ja spodok. Veď, bože. Ja to minus zablokoval, hej. Všetci sa zablokovali všetko. Je to ten konista. OK, je zapatý tento, ty kokos. A to by som šiel do boku a zabil nás dvoch, ty kokos, a mi ešte dal z fliku dve hlavy. Ešte hore jeden a short. Tam hore boli dva jedné. Ja chcem vidieť ten dimič. Kto by boli nad kubečku? Jakub, ja som zval 54. Ja som zval 34, si predstav. Ja musím len s revolverom hrať, to je najlepšia zbraň v hre. Nie. Tak sa to vzdávaš. Ježiš, vyplakavej na mapu. Ja to neznám, Peter, dívaj sa, to budú také fragy toto kolo. To som zvedavý, čo z toho vypkáre. Dobre. Tam je to čistý. Jedno HP.
Pomer rýchlo až... Aha! On je zapnutý. Veď ako bude to full lobby, alebo jeden z nich je zapnutý však ako... Alebo jedno aj druhé. On na wallhack. Last B, connector. Lentuj, pičus. Veď možno nevie, ak sa to robí, veď relaxuje. Ale vieš, ako som ja teraz skapal? No. V konektore som si otvoril dvere, ale tak som si držal shot a proste od nás vypom cez tú drevenú stenu zabil. Hej, hej. Ako, ja som si pozeral tú drevenú stenu, že či náhodou sa nebustuje, proste tak, len taký náhodný náboj. Takže tento kost je one hand shot má... Na 100%, nebo na nie nevyskočil, ani nevedel, že tam som, lebo ja som pozeral tú hlavu. Hajzel, jeden špinavý, zapnutý. Tak hej, takto. NIE! Kurva! To bola moja zbraň tam na tej zemi. Ticho? Toto tu juzačka. Ale boha, veď behá, strieľa. Veď si ja viem. Ježi, toto tak neznášam, keď ho čaká, že on normálne behá a šprintuje. Vážne si tu hodil flash. Neotvoril tie dvere, keď ich otvorí, ja ostrelím. Ja ti traja naši odpočka. A vy po sebe strieľate doma. Ježiš. Ja, že to je náš. To tie dvere nie sú otvorené? Kurva, spýta. Ej, by si zhoral, keby boli otvorené. Ale mal som zbraň. Poďa. Máte bombu B, bombu B máte. Máte bombu B. Ja to tu bait nemám aspoň. No to bola náhoda. To nebola náhoda, však spray control, vidím ako lietajú tu náboje a idem. Počkaj ma, počkaj. Plant. Peter, ja som to nechcel takto. Banka, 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 banka! Toho videl, otál? To nebol, to nebol, to nebol, to nebol, to nebol. Nestíham ani kokot. Ty naš... Nevyhádzujte bomby, lebo to ty naše nevedia plantovať. Hej, hej. On vôbec nevie, že to dá plantovať na short. On ušiel pred track normálne, že bol vidno z každej pozíčky. Posledné kolo, ako buď. Zober si niekto revolver, ja si vezmem tecku. Ježiš. To je výmenný obchod. Ale pekne sa revolver. Tak. Náš mi baituje. To vážne? Ja. Je tam napravo bude, Peter. To ťa jebol? Ja mu trafím hlavu a... Plan B. Tak nie. Čo ti jebe, to je fiesta, toto je jak kokot tento meč. Mohem na tvoje vyvolkovať fontánu. Jak prasná na porážku. Najskôr pod krka potom. Nemáme teda ja stacknúť dačo, lebo ako lepšie ako sa rozdeliť. Však rašníme. Jak budem mať dobrý spam, tak ja rašnem buď fontánu alebo short.
Okay. Nádhera, ideálny no, stav. Tak ja našem fontánu. Tak ja tiež pojem fontánu a potom keď tak rozjedním ten šor. Ak dáme 3 kola, tak sa mi splní predikcia aspoň. Takže ja som spokojný. Ja potrebujem dať ešte aspoň 3 kola, aby som potom mohol mať. Ja potrebujem ešte 15 kôl. No veď 4 zápasy. A možno 5. Áno, áno. Bečko. Hej. Čo ty tešný monster, hej? Hej. Úplne všetci. Pekne. Ešte za smokom tu jeden. Jeden tu trafí zažiť. Išiel alebo... tunely išiel jeden. Nie, ja mám monster. Mám prihyby. Na rampe je prihyby. Tunely. To smokuje last. Grafity niekde, do kone. Ok, mám bombu, pohoda. Koľko som zobral hadovi? Troška chaos by som povedal. No to mu ver. Ale fajne sme to dali. Hej. 36-2. Chcem sa troška pochváliť. Idem zase rašovať v fontánu. Jeden ten shortík zas. A 90 to isté. Rod tu 5 kol. No to by bolo jaké. 5 kol už by bola pohodička. Lajerina. Je to všetký kopec. Tuto co traja. Pekne. Poďme spolu to rašovať. Nice. Ešte jeden tam je. Hlboko v vyhedlisku. Ako kde tento last? No nebom bude máme. Škoda, ja som musel zabiť. Ja som tak dúfal, že bude AFK. Tady jeden z nesky. Si vzal dýkla? Som si ukradol zo zeme. No nežijem rašnúť Bčko. Tu sa dejú tryhardy. To niekedy bude, že aká sme my zbierba, tak to ako... To zapláču. A to ja mám tiež vlastne silver rank. No dobre, tak MGčka hráme teraz. Podľa mňa, normálne podľa mňa sa primí a toto. MGčka. Mhm, uvidíš, že nie. Mohla EUBA normálne podpísať petíciu, aby sa šlo online? To je chore. Však ako, rozumní ľudia, ty kokot. Ale mne sa zase vidí, že ako na jednu stranu ja chápem, že chcú byť online, lebo proste niekto zbytočne platí interak, ani tam není a proste na čo vieš. No ako skres toto, hej. Vieš, ja to zase viem pochopiť. A ako zase na druhú stranu sa vidí, že to je mnoho vecí online. Aj cviko napríklad, že sa nahrávajú, to je taká pecka. Horšie je, že niektorí učiteľia sú takí, že na matematike mám teraz tak, že ona nám urobí prednášku a pošlo nám príklad, ja spravte si. A my to začo, nám typek nahráva videa a proste on to nahráva takto, že no tak išli sme týmto spôsobom, ale nebudem vám ukazovať, ako to si vyzítite. Vieš, a takto. No, týmto spôsobom sme dostali výsledok. A ide ďalší príklad. No, tak toto sme si robili. No, podľa vzorca sme si získali toto. A z tohto sme urobili toto. Zdrevovali, máme toto. Hotovo. A to si úplne absolútne nič neukazuje. A potom máme jednu konzultačky. A to je baba a normálne myškou na tabuľu, čo má delay asi sekundový, píšeme. Sa nedá. To dáme 4 príklady za 2 hodiny. A to čo máš za predmet? Matiku. Štatistiku? Matematiku normálne. Vedia, ja, matematická štatistika, alebo matematika? My máme čistú len matematika 1, 2, 3. No tak to máš trojku. No. To mám aj ja. Pekne. Máme to isté. A my to máš skúšku, však? Ja mám sestru vyštudovanú. Aj vy debilci. Nepoctiví študenti, každý jeden. A nie, čo si. Ona to tiež už nevie, to zabudne, že bude strašne rýchlo. Ja som sa na to pýtal, že by nevedela komu záležiť niečo, no ma neviem. Ja som stále kovie kariu komu ponožil, no rátali sme to pred rokom, ale ani bohovi neviem ako na to. No. To sú také veci, že proste zabudneš.
Čo na kedy, koľko to budeš držať v tej hlave? Ja zabudnem skúšku normálne v sekunde, ako dopíšem. Najhoršie, keď je prejebem, tak sa to musím oznova učiť všetko. Ja chlapce, nie sú... Ja neviem. Počkaj, oni koľko majú tých timeoutov, kurva, to mi až nevychádza. Že to môžeš takto dať timeout za timeoutom? Ja že nemôžeš, ja že to môžem mať len jeden. Zase to nemôžu dať ďalší. Lebo tie mali aspoň tú technickú pauzu, podľa mňa. Nie, ale oni mali tento tu, vieš, tento tu klasický timeout, čo si môžeš zavolať. Potom mali tú technickú a teraz mali zase ten, čo si môžeš zavolať. Môžeš sa volať až po ďalšom kole. No tak som myslel, oni mali dve v jednom. Vieš, v jednom v tom freestyle mali dve. Im to predelila tá technická, podľa mňa. Zaujímavé. Keby nedali tú technickú, tak podľa mňa to nejde. A tá technická sa dá sama. Ticho tu je. Ja tu zostanem zatiaľ. A na žalkyu. Krič Peter potom. Fontana Along. Keď začneš triať, ja otvorím dvere a bežím k tebe. Tak mi neprejdu, Petrik. Môžu prejsť. Mokrem ti pravdy. Vedie o mne. Ja musím ísť naspäť, ja mám 50. A ja mám správna dielku. OK. Ja dúfam, že to neprejdu cez monster, ty hadi. Zas odzadu takto zabije, tak ja si vybuchnem. Tak ja môžem ísť pozerať. Nie, nie, nie. Ja som tak dosť na piču, že ak prejdu monster, tak sme v piči všetci, ale... To ich nenapadne. Long, ešte jeden aspoň. Dobre, ja riskujem. Obaj long. Dobre. Je tu nejaká zbraň pri mne? Ne, na longu až. Už som blízko setu. To asi nič. Jeden za trakom. Ako? Ten jeden bude banka smoke alebo niekde tu. Banka. Počkaj, ja si skúsim nájsť zbraň. Dobre, molotov nem banku. Máte dve piusky. Pohoda. Pekne. AK-čko potom na schodoch, Petrik. Máš na schodoch? Hej, ale na tých druhých. A ten už pohode, no šlo. My noob CSGO bad diamond 2 lol. Ok, toho si pridajte. Ten sa mi dal lolenko. Ja Petrik musel začať aj ešte. Ďakujem, Fontánu. Ja zase bežím short. Asi nie, pôjdu Bčko. Smoke B? Jeden party prešiel, jeden prešiel party. O piče. Ešte jeden tu. Možno monster ešte. Ej, vlastne je tu pri mne. Dobre, pekne. Ej, to bol granát. Nice. No ako počne predčili tvoje očakávanie. Ale že ešte okoľko. To ešte možno aj dáme. Opatrne Peter s takýmito rečmi, lebo... Však zatiaľ sme ešte neprehali korunu CDčka. No dobre, to už je spečatené, to už sme v piči teraz. Až idí do chatu a... No. A sme tam. No. 9-6. Prehrali sme. Idú. Monster. Ja neviem koľko. Ja tiež. Aj short pôjdu aspoň dva. A jeden ekon. Oni idú hore? Hej, oni idú hore. Stej. Aha.
Banan, idu Ačko. Počujem ťa, Patrik. Pekne, ten padol. Ešte jeden. Ty vole, ja som ho nevidel. Mám mať. Petr, vidíte! Videl som tam hlavu. Je tam prejelný pred tým Ačkom. Opatrne, opatrne, opatrne. Ťažké uhly si vyberáš, Petr, úplne zbytočne. Vyberal. To... nie. Začala ti zbraň. Nice. Čo si spravil? Čo to? Ako hlavu, že to bola hlava, no? To paťalo, to paťalo, to je hlavne to trošku. Mne lagol počítač na sekúdu, ja som videl za košom a zrazu bol mŕtvy. Ja mám dobrý spawn na long, ja idem rašnú long. Jak takto tam podržte na ako to biečko? Go, go, go! Nohy zlomené. Ja mám 7 asistov, týkom sa to ten revolver, chlapci. Zase Bčko, čo si? Jeden tu je aj pri fontáne, ale iba jeden. A on má dobro. Ale kurva, aj s ním jedno HP v kone. Jedno HP v kone, jedno. A jedného máš ty, Peter. Obi dvoch tam máš. Máš aj ale on ne. Bi, bi, bi. Krása. Petri. No, tak mi sa tam vošli. No, ja nechcem to vypo. Kto mi hodil? Chceš to nechať? Ja som to hodil, ako hodil, no. Teda chcem. Teraz môžem ísť, ale budem si vybehnúť? Fontánu, Peter? Ja idem fontánu, aj vybehnúť. Tak idem s tebou. To si nám moc nepomohol. Po nej je ticho podozrivo. Ale to čo jemu ťahá myšou, kurva. Jedno HP má jeden, a ešte sú fontána dvaja. To bola bomba? Nevidel som. Čo si držal v ruke, a neviem, či to bol granát, či bomba. Jeden je minimálne ešte party. Tak asi nemá bombu. Ja idem. Idu. Ačko? Mhm. Už vybehli. Sajt. Pod sajtom. Tak do piče, to som nemal. Škoda. Čo som nedal? To som mohol tak fajne vyhrať. Ja ti hodím, Friso, čo chceš. Idem sem dať dynamit. Čekaj, ja ti hodím pek, Jakub, na. No tak daj. No bože, ty máš túto M-ku. Ome, jedno kolo, boys. Fontana. Ok, ja čupím tu na longu. Beži. Party, party. Krása. Vás je tu, nám ide, vybehol smoke. Smoke pred konom. Nádhera. Paráda. To šlo na dočakávanie. Čo sme vyhrali? To sme neuveriteľné. Lečko.
Čo? Co bol Supreme? Ľudia, to ti nikdy nedotočilo. Ale minule mi to dalo. Som ti hovoril, že si tu kalachy.